Úvod do network marketingu, časť 2. Čo to vlastne ten network marketing je? Je to veľmi populárny biznis model, ktorý dnes využívajú už stovky nadnárodných spoločností, ktoré pochopili to, že najlepším marketingovým nástrojom je kopec spokojných zákazníkov. A preto miesto toho, aby všetky svoje prostriedky venovali na klasickú reklamu, tieto peniaze radšej vyplácajú späť svojim zákazníkom, ktorí na základe toho, že sú spokojní s produktom alebo službou tejto spoločnosti, ju dokážu odporúčiť ďalej. A ľudia si mnohokrát v prvom momente ani neuvedomia, že sú súčasťou takejto spoločnosti, pretože sú len spokojnými zákazníkmi. Kupujú kozmetiku, doplnky výživy, využívajú služby spoločnosti a sú spokojní. Druhou skupinou ľudí v network marketingových spoločnostiach sú tzv. Samospotrebitelia. Kúpila som produkt, využívam službu, som spokojná, pomáha mi, plní účel, mám vo svojom okolí kopec ľudí v rovnakej situácii, odporúčam im, tak ako v bežnom dennom živote. Tým rozdielom, že títo ľudia budú ďalšími spokojnými zákazníkmi, mňa spoločnosť odmení za ďalšieho zákazníka a dokážem si ja svoje služby a svoje produkty kryť z provízií z predaja a mať ich zadarmo. A potom je tu skupina ľudí, o ktorej je najviac počuť, ktorí zarábajú najväčšie peniaze, férový systém, kde ak chceš zarábať, musíš makať, ale dokážeš tu zarobiť také peniaze, o akých sa ti v zamestnaní ani nesnívalo. Ďalšia časť už čoskoro.